ťa trápia vrásky. Vrásky okolo očí, vrásky okolo úst, vrásky na čele. Mám tu ešte pre teba dnes a zajtra v špeciálnej cene tento výnimočný krémik, ktorý voláme vyplňovačka hlbokých vrások, z ktorého ti naozaj, samozrejme, mne musí stále niečo padnúť. Stačí malinko, ako keby len zrnko ryže. A teda tam, kde máme tú vrásku, tam si vtlačíme len takéto malé množstvo a priamo do tej vrásky, ja si to prenesiem aj vyššie, si ten krémik, tú vyplňovačku naťukáme. Je to taký cement, ktorý vlastne tú vrásku opticky vyplní. Čiže po chvíľočke ju ako keby ani nevidíme. Takisto ju môžeme vyplniť, použiť do okolia očí, ako máme tieto vejáriky, keď sa nám robia, keď sa veľa usmievame. Samozrejme, takisto aj okolo úst, koho trápia nad pero, väčšinou fajčiarky to mávajú. Takže klepeme a pravidelným používaním, keďže obsahuje kyselinu hyaluronovú zapuzdrenú a zapuzdrený retinol a špeciálne elastoméry, pravidelným používaním sa tá vráska vyplňa a zmizne, ako keby sme si tam dali napíchať botox. Takže kto si prosí dnes a zajtra ešte v špeciálnej cene, píšte mi súkromnú správu, prosím, lebo častokrát sa stáva, že mne nejde vám posielať správa. Pekný deň!